Dobrý večer, dobrý podvečer. Chcela by som vás privítať v našej novej fanzóne. Tí, ktorí ste prišli náhodou, tak sa pokojne posaďte a zdržte sa na chvíľočku s nami. Tí, ktorí ste nenáhodou, tak vás vítam pri našom otvorení našej letnej fanzóny, ako sme to takto nazvali. A som rada, že ste napriek tomu, že vo Trenčine sa koná taký veľký festival, ste v celkom hojnom počte. Takže cíťte sa príjemne, strávte s nami chvíľu, kľudne si pripravte aj nejaké otázky, pretože budeme diskutovať na tému verejných priestorov, verejného života a tak ďalej. A ja by som už privítala na našom malom neformálnom pódiku alebo v tzv. Našej obývačke pani primátorku Lenku Balkovičovú. A pána viceprimátora Jaroslava Stehlíka. Myslím si, že oni by vám určite radi povedali pár krátkych slov predtým, ako sa vrhneme na veľmi intenzívne diskutovanie o veciach verejných. Takže pani primátor, môžete. Ja vám prajem všetkým krásny deň, milé dámy, vážení páni, milí zvolenčania. Ja som veľmi šťastná, že sa takto môžeme stretnúť na začiatku leta. Ja dúfam, že budúci rok to bude skôr pri otvorení tejto fanzóny. Toto je dieťa viceprimátora mesta a poslancov, ktorí na to schválili peniaze, takže o tom diele by asi mal povedať on, pretože naozaj sa tomu venoval od februára každý jeden deň a snažili sa riešenia hľadať také, aby ste boli spokojní. Takže ja vám želám, aby ste sa z tejto zóny, ktorá tu na námestí vznikla, každý rok veľmi tešili, aby ste si jej užili. Aby ste si zahrali na klavír, ktorý tu je. Prečítali knihy, časopisy, ktoré sami zvolenčania doniesli, aby boli k dispozícii. Keď si zoberete niečo domov na prečítanie, nič sa nestane. A zároveň, aby vám nebolo smutno, tak tu budete mať spoločnosť vo forme nealkoholických nápojov a kávy. Takže ja vám želám, aby sa vám to páčilo. A ešte by som poprosila viceprimátora mesta, ktorý je naozaj rodičom tejto zóny, aby sa prihovorili. Ďakujem za slovo. Keďže sme sa dohodli s Evkou, že sa ma bude niečo pýtať, tak skrátke poviem, že samému sa teším a mám taký dobrý pocit, že sa podarilo dielo. I keď dielo ešte nie je úplne hotové, budeme ho ešte v priebehu týždňa dokončovať a vylepšovať. Chceme tu ešte robiť samozrejme stojany na bicykle, koše, úpravy, čo sa týka líž a podľa mňa tieto záležitosti. Časom predpokladám, že v priebehu budúceho týždňa by mal prísť taký bazénik na aquazorbing a ďalšie vylepšenia, ale nechcem predbiehať, ak teda padli nejaké otázky, aby som potom ešte mohol odpovedať. Teším sa, že ste tu a že spoločne môžeme otvoriť priestor, ktorý je iný, je výnimočný a dovolím si povedať, že možno aj v rámci Slovenska je jedinečný. V Bratislave je týkom pláž, ale samozrejme to je niečo iné. My sme si urobili takú mini pláž v podobe toho štrku na námestí. Je to samozrejme možno, že veľa názorov bude, alebo budú názory aj iné, že sme to mohli robiť nejak inak. To vylepšenie to môže byť v budúcnosti, budúci rok. No, čas ukáže, kam sa to celé posunie a ktorým smerom sa to bude uberať vlastným životom. Takže ďakujem za úvodné slovo a ja by som teraz poprosila našich ďalších hostí, keďže majú k tomu tiež čo povedať, takže poprosím Petra Kašu ako hlavného architekta mesta. Nech sa páči, tak dajte sa k nám. A takisto Roberta Olšieka, ktorý je tu taký hlas ľudu, by som to nazvala, takže nebojte sa, keď budeme hovoriť niečo o našich občanoch zvolenčanoch, tak on vás pri najhoršom bude brániť, ale samozrejme potom bude priestor aj pre vaše otázky. Takže vítajte u nás v našej obývačke. Ja sa k vám asi posadím. Takže ako spomínal pán viceprimátor a pani primátorka, tak práve sa nachádzate v takej, povedal by som, vynovenej mestskej zóne, ktorú sme nazvali, že fan zóna. Niektorí sa pýtajú, že čo za fan to bude a ja by som rada povedala, že to závisí od vás, aká zábava alebo aký program tu bude vytvorený. No a mňa by samozrejme teda zaujímalo, ako vôbec vznikla celá táto zábava alebo táto zábavná zóna. Takže pán viceprimátor.
Previar. Ja myslím, že dáme Petrovi slovo ako hlavnému architektovi. Dobre. Myšlienka bola, samozrejme, po voľbách treba niečo zmeniť. Ja si myslím, že keď že máme novú pani primátorku, tak tí ľudia chceli zmenu a vravili si, že tá zmena by mala byť viditeľná. A viditeľná by mala byť samozrejme v rámci celého mesta, ale čo je najviac viditeľné, je asi to námestie a to je tak prvé na rane pre toho občana. Vieme sami, že to námestie vo zvolenie je obrovské. Ja som to aj tak trošku spoložiartom povedal, že možno, že je až veľmi veľké na toto mesto, pretože 42 tisíc obyvateľov by asi nepotreboval takéto veľké námestie. A táto plocha sme mali pocit, že teda v rámci toho roka, okrem toho, že je veľmi dobre využívaná v zime, v lete viac menej skoro vôbec. Hej. Je tu pár akcií, ktoré sa konajú na tomto pódiu, ale to je tak minimum, že si myslím, že využitie tejto obývačky v tomto priestore vôbec nebude brániť tým akciám, ktoré sa tu konali predtým, aby tu mohli byť znovu, možno, že v trošku inej podobe a ešte možno aj v krajšej podobe, s väčším zázemím. Takže myšlienka preto, aby sme využili tento priestor a zatraktívnili námestie ako tak, aby to na úvod stačilo. No, samozrejme, nápad je jedna vec, lenže potom práve prichádza k tomu problému, ktorou je samotná realizácia. A preto by som sa rada opýtala nášho hlavného architekta Petra Kašu, aký je ten postup od toho nápadu k tej realizácii? Ako už bolo povedané, tak otcom tejto fanzóny je pán viceprimátor. Takže my sme sa mu snažili poskytovať servis v podobe nejakého vizualizovania alebo zhmotňovania jeho nápadov a snažili sme sa, nech on povie, či sme plnili jeho predstavy, ale každý nápad sme vlastne sa snažili nejakým spôsobom vizualizovať a bol to teda podklad pre riešenie a opätovné posúdenie, ako to bude pôsobiť na námestí a takto sme sa vlastne dopracovali až k tomuto výslednému stavu. Priznám sa, ja som bol na začiatku troška aj oponentom pána viceprimátora, ale ja si myslím, že ten výsledok a tá jeho tvrdohlavosť, ako vyšiel do tohto nápadu a ako nás presviečal, tak ten výsledok stojí za to. Teraz sa vám to páči? No áno, samozrejme. Už nemôžete podať iné, pretože už je to hotové. Takže áno, takže ten proces je pomerne zložitý, ale teraz tu sami sedíte a môžete vidieť, ako to práve vyzerá. A možno ja by som mala aj takú otázku práve na to vedenie mesta, že teraz keď to vidia a porovnajú si tú predstavu a tú realizáciu, je to podobné, rovnaké, iné? Tak ja sa priznám, že som predstavu nemala, nevedela som si to predstaviť. Pre mňa je vždycky záležitosť toho, koľko to bude stať. Na túto fanzónu sme dostali 37 tisíc eur od poslancov mesta schválených a museli sme sa do toho sprátať, aby sme sa priznali, len tá preliezačka stála 10 tisíc eur. Musím to povedať, aby ste vedeli, o čom je toto mesto, ale sme si povedali, že je to dlhodobá investícia, bude tu niekoľko rokov a dúfajme, že teda čo najdlhšie a tým pádom, že sa oplatí do detí investovať, aby sa zabavili a poskytli sme im priestor. Takže celé toto bolo aj o peniazoch, aj o tom, ale ešte sa priznáme, že ešte pribudne teda ešte ten bazénik, lebo tie horúčavy, ktoré boli v uplynulých dňoch, tie inšpirovali viceprimátora na to, že ešte tu musí byť aj voda. Aby som to trošku odľahčil, aby že to nestalo až tak veľa. Musím povedať, že sme aj ušetrili, a to sme ušetrili na nábytku, pretože ten paletový nábytok, palety ako také sme dostali sponzorský a viac menej za dozoru jedného pracovníka, ktorý bol na dohodu, ich vypracovali komplet nezamestnaní, tzv. Malé obecné služby, ktoré sa striedali v občania, teda títo pracovníci sa striedali v podvore v informačnom centre a intenzívne, myslím, že skoro mesiac na tom pracovali, šmirglovali a natierali. Takže zasa si myslím, že napriek tomu, že tá suma 37 tisíc sa niekomu môže zdať veľká, je to kopec ušetrených peňazí minimálne v podobe toho nábytku, ako tých pavúk a podobne. Vy ste spomenuli dobre, že už pri tej samotnej tvorbe boli zapojení vlastne občania, pomáhali pri vôbec tom zrode tej fanzóny.
a pokiaľ sa nemýlim, práve tá fanzóna už aj hotová, by mala vlastne fungovať v spolupráci s občanmi. Takže aké aktivity alebo čo si predstavujete, že by sa v tejto zóne malo diať? Táto zóna, myslím si, že dáva priestor na to, aby sa tu ľudia stretávali a robili vlastné aktivity, ktoré chcú. Doslova obývačka mesta. Keď sa chcem s niekým sadnúť, porozprávať sa, vytvoriť nejakú aktivitu, napríklad aj cvičenie a podobne, myslím si, že dáva táto zóna túto príležitosť. A v rámci toho aj naše oddelenie kultúry bude určite aktívne usporadovať nejaké podujatia kultúrne, drobné, také, ktoré sú vhodné pre túto zónu. Ešte niečo chcete dodať? Ja som ešte možno jednu vec povedal, že tento priestor by bolo dobre využiť. To znamená využiť v zmysle toho, aby aj veci, ktoré sa majú v samospráve riešiť a kde sme veľmi radi, kde sa zapája široká verejnosť, tak by mohli byť v tomto priestore oddiskutované možno takou neformálnou formou, kde tu bude aj pani primátorka, iste často chodí na kávu, poprípade aj ja, poprípade iní zamestnanci mesta, takže skôr využijeme to na to, aby sme sa stretávali a riešili spoločné problémy. Ja poviem len jeden príklad, kde by sme chceli pomôcť aj zo strany verejnosti. My sme mali na poslednom zastupiteľstvo schvaľovanie jedného všeobecného záväzného nariadenia, to bolo, týkalo sa o cyklistickej doprave v rámci námestia. A práve to som pravil Elke Ježovičovej, že by bolo dobre, keby sme napríklad k tomuto si urobili takú všeobecnú diskusiu a bavili sa otvorene o tom, že či chceme bicykle na námestí alebo nechceme. Viacerí poslanci už sme názoru, že by sme tie bicykle pustiť mohli, ale žiaľ sú aj takí, ktorí zatiaľ tie bicykle ešte na námestí vidieť nechcú. Takže práve takáto forma verejnej diskusie by mala byť prospešná aj pri riešení tém, ktoré sú neúplne jednoduché. Vy ste mi trošku nadhodili, lebo chcela som sa opýtať, že do akej miery, pretože ja si pamätám, že sme boli na takom jednom stretnutí o tom, že ako využívať Zvolenské námestie. A mi sa to vtedy veľmi páčilo a chcela som sa opýtať, že do akej miery majú vlastne občania možnosť sa zapojiť práve do toho formovania, ako to mesto bude vyzerať, čo sa v ňom bude robiť, ako sa v ňom vlastne bude žiť a možno aj aký je ich záujem o toto zapojenie sa. Záujem bude taký, aký dáme priestor. Ja som presvedčená o tom, že keď poskytneme možnosť sa porozprávať, tak sa ľudia porozprávať budú chcieť a prídu. Samozrejme, vždy prídu tí, ktorých to zaujíma a ktorí chcú niečo zlepšiť. A tá komunikácia je veľmi dôležitá, bez tej spätnej väzby, bez toho, aby sme vedeli, čo ľudí trápia, čo by chceli a čo by sa im páčilo. To nikdy nemôže vyzerať lepšie a lepšie, pretože človek má nejakú inšpiráciu, ale niekedy nevidí aj to, čo by vidieť mohol. Takže naozaj tá diskusia je veľmi dôležitá. Možno bolo dobre opýtať sa Petra Kašu, že kedy je ešte dobré sa pýtať a niečom sa vyjadrovať a kedy už je neskoro práve, kedy už sa nedá ovplyvniť to, ako to mesto bude vyzerať? Ťažká otázka. Ja si myslím, že nikdy nie je neskoro. Ja osobne si myslím, jedna vec je teda, že snažíme sa diskutovať s občanmi pred tým, ako chystáme nejaký investičný zámer alebo teda realizujeme nejakú výstavbu v investorstve mesta, ale na druhej strane sa snažíme vždycky aj získavať spätnú väzbu od obyvateľov a to je podľa mňa aj prípad tejto fanzóny. Pôvodne sme v urbanizme, alebo teda v urbanistickom riešení námestia bol plánovaný tento priestor skôr pre koncerty a podujatia teda takého väčšieho charakteru a v spolupráci teda s oddelením kultúry, ktoré je organizátorom, hlavným organizátorom týchto kultúrnych podujatí, tak na základe návštevnosti jednotlivých podujatí sme boli usmernení aj my, architekti a urbanisti, oddelením kultúry, že je lepšie tie väčšie podujatia robiť na spevnenej ploche pred evanjelickým kostolom. A vlastne aj z toho dôvodu sa uvoľnila táto plocha a je teda príležitosť využiť ju takýmto spôsobom, ako je navrhnutá, ako bude využívaná v súčasnosti. Takže považujem to vlastne aj vy ako obyvatelia za takú spätnú väzbu. Vy vlastne svojou návštevnosťou a tých jednotlivých podujatí sledujeme to, zaujíma nás to a vlastne aj to ovplyvňuje tvorbu tých verejných priestranstiev aj z hľadu celého námestia. Mne teraz nedá trošku tak akože
provokovať a teda opýtať sa, že už keď realizujete tie projekty, počúvate aj pozitívne reakcie alebo prevažne skôr tie negatívne? Tak samozrejme počúvame aj pozitívne, aj negatívne reakcie. Skôr ja chápem naše postavenie ako mestského úradu, aj konkrétne moje, aby sme tie názory sklbili, lebo je veľmi ťažko vyhovieť všetkým názorom, ale snažíme sa, naozaj sa snažíme prikloniť k väčšinovému názoru a každý názor teda je pre nás prínosom. No a snažíme sa ich spoločne vykonzultovať a snažíme sa aj o to, aby sme to aj vysvetlili tým občanom, ktorým nedokážeme vyhovieť, že nie každému je možné vyhovieť. Teda musíme hľadať aj kompromisy, inakším spôsobom sa to nedá docieliť. No, aby sme nehovorili o tých občanoch bez občanov, tak preto som si pozvala aj Roba Olšiaka, ktorého považujem za takého aktívneho zvolenčana. A teda opýtam sa priamo teba, Robo, že ako vnímaš ty tú spoluprácu občanov s vedením mesta? Kto čihne na teba mikrofón? Dobrý deň. Pokiaľ človek príde s nejakou konštruktívnou iniciatívou za poslancami alebo priamo za vedením mesta, tak určite sa nestretne s nejakým negatívnym postojom. O tom som presvedčený z vlastnej skúsenosti. Počuli ste ho? No, vy vlastne nedávno ste zajedli na Podborovej, kde teda bývaš, tzv. Podborovský spolok, teda organizáciu. Ale to je tá formálna stránka, lenže vy už predtým ste organizovali určité podujatia, zrealizovali ste určité zmeny práve toho priestoru, takže ak by si nám to mohol trošku priblížiť, bola by som veľmi vďačná. Áno, v minulosti sme na Podborovej a v podstate ako také voľné združenie občanov zorganizovali pár dobrovoľníckých brigád za výdatné podpory priaznivcov Pustého hradu na areáli Borovej hory, kde sa tento areál čistil, kosil a tak ďalej. Následne sa tam zorganizoval Majáles. Tohto roku sme na to nadviazali, takže tí, ktorí boli v tom hustom daždi nás podporiť, tak videli, že tie veci na tej Borovej hore sa dejú. Potom ďalšia dobrovoľnícka brigáda bola likvidácia čiernej skládky pri starom mlyne. Všetci to poznáte, cyklocestičku, rodinnú cyklocestičku na Sliač pri záhradkách pri Hrone. Bolo to tam hrozné. Teraz je tam síce vysoká tráva, ale aspoň ten bordel tam nie je. No a bolo by to v podstate viacej, kebyže viacej času. Časy, len peniaze nie sú. Napriek tomu sa opýtam, čo ešte plánujete do budúcna? Možno z tých práve nejaká zmena priestoru alebo vlastnými rukami? Tak v rámci týždňa dobrovoľníctva, ktorý bude v septembri, to je myslím posledný týždeň dobrovoľníctva, my sme spolu s občianskou iniciatívou Západ a chceli zorganizovať čistenie jazierka na Borovej hore. Aby som sa nekrútil stále okolo tej Borovej hory, tak by sme chceli iniciovať diskusiu, respektíve otvoriť tému komunikáciu mesta s Technickou univerzitou, kde si stále myslíme, že kreatívny potenciál tejto univerzity v tomto meste nie je vidno. Takže asi tam budú tiež smerovať naše aktivity. Aby som teda nebola nespravodlivá, samozrejme Podborovský spolok je jedna z takých iniciatív komunitných alebo lokálnych, predsa len máme fungujúcu dlhodobú občiansku iniciatívu Zvolen Západ. Prebudilo sa to aj na Sekiery, takže Sekier Moťa takisto funguje. A možno je to len môj dojem, ale možno je to naozaj tak, že ten občiansky život sa trošku prebúdza. Podľa vás, čím to je? Myslím si, že to naštartoval práve občianska iniciatíva na sídlisku Západ, ktorá má úžasných ľudí a ktorá naozaj začala organizovať podujatia a zmobilizovala život na celom sídlisku tak, že sa ľudia začali zabávať a chcú niečo viacej.
Na základe týchto vzorov poslanci aj z iných mestských častí odrazu zistili, že ľudia vnímajú veľmi pozitívne, keď sa niečo deje, keď sa organizujú podujatia, keď sa ľudia stretávajú, majú z toho radosť a sú šťastnejší vo zvolenie. Začalo sa robiť podujatia na Borovej hore viac rokov, teraz sa chystá podujatie na sídlisku Sekier a myslím si, že pomaličky sa zobudia a začne sa robiť aj na sídlisku Zlatý potok, ale to oživenie toho života v meste a hlavne na sídliskách začína byť veľmi citeľné a nositeľmi tohto sú najmä poslanci, najnovší. Takže ja sa veľmi teším a myslím si, že spoločne, spolu s občianskou iniciatívou Zvolen Západ, pretože naozaj, keby sme nemali tento vzor, tak asi by to nebolo také jednoduché a asi by to nikoho tak nenapadlo. Ale naozaj je to veľmi pozitívny trend v meste a ja sa teším. No ja sa teším tiež. Ešte mi napadla taká otázka za pochodu, že myslím si, že je veľmi ťažké motivovať tých ľudí, aby niečo robili zadarmo, pretože my myslím, že to robíte zadarmo. Takže ako na to, ako osloviť ľudí, vtiahnuť ich do nejakej spoločnej tvorby, nejakého procesu a ako ich potom udržať, aby ďalej robili niečo, čo robia vlastne vo voľnom čase, bez peniažkov? Tak na túto otázku sa mi ešte nepodarilo nájsť odpoveď. Ako to spraviť, ako natiahnuť, ako motivovať tých ľudí. Každý to musí mať asi tak trošku v sebe, aby robil niečo nielen pre seba, za peniaze, ale aj pre iných. Ja už keď tu máme Saniu z občianskej iniciatívy, tak ja by som sa asi to isté opýtala aj jej, teda, že ako to ona robí, že na tom západe, neviem, či to vnímate, ale naozaj tam robia deň sídliska, majú rôzne aktivity a fakt to tam žije. Takže Sania, ste takto dovolili veľmi spontánne prizvať. Sania, ako to robíte, že u vás to na západe tak žije? No, si ma prekvapila, nečakala som, že dneska budem hovoriť, no. Ale rada o tom rozprávam a veľmi pekne ďakujem pani primátorke za krásne povzbudzujúce slova. Je to také ako vírus, také nakazlivé, ten dobrý pocit, keď čo ľudia zdieľajú, ktorí už dlhé roky na niečom spolupracujú a vlastne sú presvedčení o tom, že robia výbornú vec, že to robia pre svoju komunitu, že budujú tú komunitu, v ktorej žijú. A my by sme tiež nemohli fungovať a pôsobiť, keby sme nemali podporu poprvé našich poslancov na západe, tak tiež podporu z mesta. A vlastne celá tá práca je založená na priateľských vzťahoch a na úprimnom presvedčení, že robíme to pre seba. A od prvej chvíle vlastne sme začínali, že nečakáme, že niekto iný spraví niečo pre nás, ale že sami robíme pre seba. Že sme ochotní tomu obetovať veľa času, energie, dokonca niekedy aj vlastné peniaze, ale tým spôsobom chceme motivovať iných občanov, aby toto isté robili, lebo má to význam. Po rokoch ono to len trvá, viete, ono sa to nedá za mesiac, za týždeň, ale po rokoch, pomaly už 10 rokov občianska iniciatíva pôsobí na západu a ja myslím, že už je to veľmi cíti, že tam sa dejú veci. A takýmto spôsobom, no. Ďakujeme, možno, že budeš musieť chodiť do tých iných častí a hovoriť, že takto vážený sa to má robiť. Zaujímavý fenomén je ten, že prednedávno sme mali návštevu vlastne z Rumunska, predtým boli Nóri a vlastne pre nás je to také čudné, že ľudia, mali sme kolegu zo Spojených štátov, taktiež z Nemecka a vlastne za každým prídu aj na mestský úrad a chcú sa rozprávať vlastne o tom, že čo mesto pre Boha má z toho, že podporuje napríklad konkrétne občianske aktivity alebo aj občianske centra a vlastne chcú počuť tú odpoveď, že prečo to mesto do toho investuje aj peniaze, aj podporu, aj dôveru do tých ľudí. A vlastne pre nás je to tiež také prekvapivé, že veľakrát možno na inom sídlisku nevedia toľko o nás, koľko vedia vlastne v celej tej západnej bohatej Európe, takže niekedy sme aj sami prekvapení. No ale teraz je to kontraproduktívne, pretože my potrebujeme, aby sa ľudia z tých sídlisk vlastne sťahovali naspäť do toho centra, preto sme aj tú fázu vlastne urobili. A boli by sme radi, keby ste sa podielali pri jej programe, pri jej fungovaní. A ja som mala aj nápad, že by som bola veľmi rada, ak by ste mali nejakú otázku ju položiť. Lenže máme takýto jeden mikrofón, takže museli by ste byť veľmi odvážni a prísť k nám a zakričať ju. Takže ak máte nejakú otázku na našich hostí, na pani primátorku, viceprimátora Saniu, kohokoľvek, tak nejak nám to dajte najavo.